s osobou, ktorá nedýchá a je v bezvedomí. Resuscitovať. Ak sa nám nedá dýchať, neriešime to, postupujeme podľa všeobecných zásad, tak ako sme si vysvetľovali. Niekedy v tom, v podstate počas dlhšieho bezvedomia môže krč hlasiviek, ktorý tam fixuje to cudzie teleso, povoliť a vypadne sám. Dobre? Aby ste rozumeli. Pokiaľ sú dýchacie cesty menej závažne upchaté, to znamená, že nejaká napríklad zabehne vám slina alebo kúsok potravy, čiže klasika. Rozprávať vieš, kašľať vieš, dýchať vieš, ale kašleš. To je OK. Horšie, ak malému dieťaťu hračka vbehne a upchá úplne dýchacie cesty. Totižto tá hračka končí nad hlasivkou štrbinou, to cudzie teleso. A ono upcháva. Kde je problém? Problém je ten, že v plúcach ostáva malé množstvo vzduchu, lebo to dieťa sa nadýchuje a zrazu mu to zabehne. Nezabieha mu to na konci nádychu, ale väčšinou na začiatku. Keďže ono sa dostalo to cudzie teleso na hlasivke a dieťa má málo vzduchu v plúcach, ja musím vyvolať umelý kašel u neho. A umelý kašel vyvolám práve týmito 5 údermi medzi lopatky. U detí, tehotných a obezných ľudí sa Heimlichov manéver nerobí. Dobre? Ideme si ukázať videjko. Toto je najúžšie miesto, hlasová štrbina laringu. 20 mm má priemer priedušnice, čiže 2 cm. Hej, udriem zvýšený vnútrohrudný tlak, vytláčam to cudzie teleso. Pri Heimlichovom manévri stláčame bránicu a tým pádom vytláčame vzduch z pľúc zase. Spojnica pupku a rebrových oblúkov 5 krát. U malých detí, tehotných a tlstých nie. Prečo neudusí? No, to som aj chcel. Môžu tam mať iné uloženie orgánov a sú obalení, ťažko ho chytíš a tak. Dobre, Heimlichov a Gordonov robíme iba u osoby pri vedomí. Ak je v bezvedomí, už resuscitujeme. Nie, že budete niekoho v bezvedomí stláčať a dvíhať. Dobre, v bezvedomí resuscitujem, pri vedomí stláčam. U malých detí sa to takto rieši. Hej? Dole hlavičkou poklepať energicky. Môžeme si to na tej figúre neukázať. Ale to už včera riešili. Čiže 5 úderov, on sa dusí, vidím, že sa dusí, má úplne obchaté dýchacie cesty, lebo nerozpráva, nekašle, nevie dýchať, začína byť modrý. Čiže... Dobre, po prvom údere už odišlo to cudzie teleso. Dajme tomu, že by tam ostalo. Tak. Nájdem si spojnicu rebrových oblúkov a pupok. Sem vložím ruku zloženú do peste a raz puls nezatlačím. Dobre, a je to vonku. Nie silno ťahať alebo čo, ale raz puls je bum. Ani kašel nie je, že ale kašel je čiže aj náš pohyb musí byť Dobre, ako elektrický výbor. No, a teraz je rád na vás. Ja sa teším. Teraz musíme to Gordonov. No, Gordonov. Počúvaj, ešte takto, nie celoplochou dlane, ale urob taký smečový, taký. Hej. Super. Nič, nevadí. Tak, super. Raz púzmi. No, ďalší. Udieraj.